Tomi, vracaj sa, vracaj sa. Ty brďo, krása, chalani super, obidvaja. To bola výmena. Pekne obaja. Wow. No, Tomi. Toto je na kondičku riadny záberák, ten si, neboj. A tu máte ešte za sebou len tretiu loptičku, takže ideme, poďme, pekne. Po 30. Zase, Tomi, zbytočne, to je ľahká chyba. Po 30. OK. Obidvaja máte 30. Áno, áno. Štyridsať, 30. Tomi, každú loptu sa snaž prehodiť, dobre? Každú loptu sa snaž prehadzovať. Zápestie, keď je nižšia, vpredu, viac používaj zápestie, hej, pekne, potlač hore. A už sa priprav, nestoj! Tomáš, zase, to je jedno či out, proste to sa nauč, každú jednu loptu. Už pripravený, tak, to je ono. 1-0. OK, ale dobre, krásne, výmeny parádne.